O, toto moc nemusím. Toto neznášam, tieto tu punching, tieto rukavice proste, punching gloves. Tieto nemám rád. No, toto mapu ako nemusím ju úplne. Nie je to katastrofa, ale tam tie, tam tá sekcia, to pôjdem asi bokom radšej. Toto tu, to pôjdem asi bokom radšej, no. Plus ešte ten vietor. Ešte ten vietor do toho, kámo. Čo ti dáva? Okej. Okay. Pome, v poriadku, pod kontrolou. Všetko v poriadku. Ok, musím byť v top 9, fú, tak toto je hard. Shit, shit, shit. Nice. Oh no. Nestíham podľa mňa. To teraz klačnúť. Úplne pod kontrolou. Úplne pod kontrolou. Vypočítané skúsenie. Tak to robia majstri. Pekne, akurát top 9. Som vás nechal, aby ste boli predo mnou, aby ste sa cítili dobre, tak som išiel ako 9. miesto. Som prišiel, vieš, ako. Úplne v poriadku. Lucky je, jak lucky? Skôr unlucky, kámo. Skôr unlucky, že som sa tam nedostal tie prvé dva razy.